Ahojte, ahojte, nachádzame sa u podzemí Lonely Bearov, hrobka, ktorú sme vybielili v minulej časti. A rozmýšľame, kam ďalej. Poďme na to teda a pozrieme sa na mapu. Problém je ten, že máme pomerne málo času a nevieme koľko presne, kým sa objavia ďalšie problémy súvisiace s prekliatím na Bald Hilltop, a to by sme mali byť naspäť v Tuskdale. Ďalšia vec spočíva v tom, že momentálne sme v Camelands. To pohraničie je také niecelkom predvídateľné, čiže napríklad nejde to tak, že by nejaký chodník alebo rieka, no rieka občas, hej, alebo niečo podobné boli jasnou hranicou. Možno tu na horský hrebeň by fungoval. Takže ťažko sa bez tohoto zobrazenia predpokladá, že čo sa nachádza kde. A teda bolo by síce možné napríklad prebádať Camelands, ale tam sa aj tak budeme musieť vybrať, keď Camelands anektujeme, aby sme zabrali zdroje. Do oblasti, ktorú už poznáme, je v podstate takmer zbytočné ísť. Zdroje v južných močiaroch sú zabraté a ja si spomínam len na jednu vec, ktorú tam treba nutne riešiť, takže tiež momentálne tam nemáme veľký dôvod ísť. Divé bažiny tu na Dire Narmarchis, pardon, tie sú až tu na, sú tiež priďaleko a severné močiare sú tiež relatívne od ruky, aj keď tu máme jednu vec, kde sme ešte neboli a asi by sme mali. Mňa tak napadlo, že by išlo možno skúsiť takú vec, že Megarvarn, keď sme s ním uzavierali tú obchodnú dohodu pred pár týždňami, tak poslal vlastne list, kde nás vlastne, ak si to dobre pamätám, pozval na návštevu do Varnohodu. Tak by sme mohli skočiť za ním, aj keď z toho možno nič iné okrem nejakej okružnej cesty a krátkeho dialógu nebude. Uvidíme. Druhá vec je, že sme pomerne preťažení a mali by sme sa niekde zbaviť nákladu. Takže poďme na to. No a teraz do Varnhodu, je to jasné, potiaľto. A po ceste sa asi budeme musieť trošku vychrápať. A tak skúsme, čo to spraví, aj keď Octavia zjavne už má dosť. Aha, kostriak. Kostračí obchodník. A toto je veľká nočná mora, to je úžasné. No, tak poďme si poobchodovať. Kostrák pomaly vykročí k nám, jeho lebka je vyplnená mincami, ktoré sa ligocú cez prázdne očné dúlky a cinkajú pri každom jeho kroku. Zastaví sa vedľa voza, naplneného rôznymi cenne vyzerajúcimi vecami. Priateľsky na nás zakýva jeho kostnatou rukou. Nazdar, nazdar, dovolte mi predstaviť sa. Ja som kostriak predajca. Nekúkajte sa tak na môj ksicht alebo na jeho absenciu, ale pozrite sa na môj tovar. Vyberte si, kupujte. Človeček, kto si? Táto story je taká smutná ako varovná. Kostlivec zdvihne tenký biely prst. Bol som kedysi ako ty. Som sa túlal, hľadal dobrodružstva, nebojácne som vchádzal do temných jaskýň, skrytých chrámov a rôznych starodávnych ruín a bral som všetko, čo sa mi páčilo. Ale potom
som vyrazil na dobrodružstvo, ktoré malo nasadiť korunu mojej kariére. Objavil som brloch mŕtvého dráka. Obrovský poklad, ktorý pri ňom ležal. Mohol by som si kúpiť celý Absalom a polku Restova k tomu. Majiteľ ležal mŕtvy na svojej kope zlata. Presne tak ako ja teraz, bez dychu a nehybný. Ale ako som mal vedieť, že nebol naozaj mŕtvy? Alebo teda bol, ale nie tak celkom. Chápete, nemŕtvy. Proste drakolich. Ja som si to nevedel predstaviť ani vo svojich najdivokejších snoch. Zdrapol ma jeho kostnatým chvostom a ja som dal môjmu životu s Bohom, ale potom som sa pozrel na kopu kostí a vybavenia, ktorú zanechali pôvodní drakoví hostia a napadla ma taká idea. Idea za milión. Dohodol som sa s drákom a on súhlasil. Predstav si to. To vieš, dráci sú lakomi. Ale oni nepotrebujú nejaké meče a brnenia. Čiže navrhol som mu, že to predám. A namiesto toho mu proste donesiem mince, zlato a tak ďalej. Drákovi sa táto idea zapáčila a dal mi prácu. Ako vidíte, pre istotu ma preklial, takže som nemrtvý podobne ako on. Ale nebojte sa, pravdu povediac, celkom si to užívam. Idem kdekoľvek sa mi zachce, rozprávam sa s zaujímavými ľuďmi a už sa nemusím bať smrti. A kde sa nachádza brloch toho tvojho dráka? To sa ma pýtali miliónkrát. Naozaj chcete, aby vaše zbrane skončili v mojom voze? Ak áno, tak mi ich proste predajte. Alebo si predstavte, že... Alebo si myslíte, že nájdete šťastie tam, kde stovky iných našli smrť? Tak to je naozajstný optimizmus, ktorý určite beží cievami každého lovca pokladov a aj toho, ktorý už žiadne cievy nemá. Navrhol som môjmu šéfovi, že budeme predávať mapy vedúce k jeho brlohu. V podstate by sa to bohovsky oplatilo a získali by sme nové predmety na predaj, ale nezaujímal sa o to. V skutočnosti ho nezaujímajú nejakí hostia. Povedal, že by ho vyrušovali z rozímania o večnosti. Keď tak nad tým rozmýšľam, tak cinkot minci ho z neho nevyrušuje. V každom prípade nemôžem vám povedať, kde sa brloch nachádza, aj keby som ako chcel. Môj šéf ma okradol o všetku pamäť, čo sa týkalo umiestnenia jeho brlohu. Len čo som vystúpil na cestu. V okamihu, keď potrebujem doplniť zásoby, tak je to on, kto ma nájde. No, ukáž, čo máš. Nech sa páči. No, paráda. Zaujímavé veci v podstate. Sturdy Leder Armor AC4. No... Kto je koženiak? Čiže plus 2, max dexterity 6, a toto je vlastne tiež plus 2 a znižuje, no inak sú to dosť drahé veci, čo je možno trochu aj škoda, pardon. Pretože niektoré by sme si určite vedeli predstaviť.
Ale zbavíme sa nákladu, nech sa nám ide inakšie. To je zaujímavé, chce mince, ale berie aj takúto korisť. Ale nám to len vyhovuje, samozrejme. Zbavíme sa hmotnosti. Čiže pravdu povediac, toto sa v celku oplatilo stretnúť ho, aj keď práve iba preto, aby sme proste nejaké kilečka z nákladu brali. To je plus jednotková, tu si ešte necháme. Dôležité je nepredať žiadny predmet, ktorý sa hodí inde. Napríklad z týchto. Čiže pekných pár, vlastne už stoviek kýl. Mali by sme to trošku, ako by som to povedal, zjednotiť. Mrazivý veľký meč, to tuším už má Amiri, mali by sme to čeknúť. Čiže zatiaľ ho nemusíme predávať, on sám o sebe nie je taký ťažký, aby nás zaujímala jeho cena. Ale toto, čo sme predali, väčšina z toho boli ťažké veci, ale celkom pekné peniaze, keď sa nad tým zamyslíme teraz. Čiže ešte raz skontrolujeme, či sme nepredali niečo nesprávne. A hovorím, z tohoto by sme si možno vedeli niečo vybrať, len problém je, že ako si sú to pekné veci, ale dobre. No, Octavia je už unavená, ale ešte skúsime pokračovať. Ona by mala robiť niečo so svojou konštitúciou. A teraz, fú. Asi týmto priesmykom tipujem, že takto je len slepá cesta a tu sa ide možno do údolia Červeného Kirevoju. Odhad bol celkom schopný. Naša cesta nás zaviedla na východ, prešli sme horský hrebeň a vošli sme do Dunsvordu.
divokej krajiny, oveľa menej obývanej a civilizovanej ako naše panstvo. Ale nebolo to také zlé. Cesty v Dunsworde boli dobre strážené a stretli sme dobre ozbrojenú patrolu. Ako sme sa priblížili, jeden z nich zdvihol ruku: "Zastavte, otočte sa, cesta do Varnholdu je zavretá." Druhý zo strážcov bol menej uponáhľaný, ako čo sa týka otočenia nás. Pozrel sa na nás a hlavne na nášho šéfa. "Počkaj, ty si Selurin. Keď už ste tu, tak ďaleko od tvojich krajín, predpokladám, že by ste chceli navštíviť nášho vládcu Megara Varna." "Môžete pokračovať samozrejme, ale prosím, dovolte nám sprevádzať vás do Varnholdu pre vašu vlastnú bezpečnosť. Ste pripravení pokračovať?" "Tak, prečo taká opatrnosť?" "Banditi, vaša milosť. Všetky druhy kadejakej divnej chásky si sem našli cestu z Restova. Nemáme jedinú chvíľu pokoja. Rieka a cesta pretekajú ich lupom. Pokiaľ sa ich nezbavíme, najlepšie bude patrolovať okolo ciest a rieky. Ale nie sme tu na to, aby sme vás s tým zdržovali. Radi vás odprevadíme na vašej ceste do Varnholdu." "Fajn, takže šup." A sme tu. Tak sa porozhliadneme po dedine. Aj keď ono je to vlastne niečo ako hlavné mesto. All according to plan. No čo, chce sa s nami rozprávať? Prekliatí pútnici. Vidíte tie mraky, prichádza dážď, to vám hovorím. Á, krumpličky. Krumpličky nie sú až také zaujímavé. Aha. To je... To je Kefalorentus. Hen tomu ide prasknúť hlava. Čo pili? V každom prípade Kefal niečo zač. Nič. A vyzerá to ako krčma, ale... Áno, kôň s rybým chvostom na miesto zadných nôh, zaujímavé. No, tu je nejaký predmetík. Á, minca, to bude zaujímať storytellera. Poďme ďalej. I tu dvaja chlapci... Asi nebudú veľmi ukecaní. Nejaký smerovník. Severovýchod Restov 40 mil cez rieku Varnholt. Tá pevnosť Varnholt. Severozápad. Priesmyk 12 mil. Mhm. Dobre.
podstate pozerám, že či tu nie je niečo v nejakých bedniach. Ale vyzerá to, že ani do domov sa nedá vojsť. A tu je niečo. Do sýpky sa im dostali potkany. A ešte aj havraníky im užierajú. Nejaký Berton robí pásce, že by nám to na niečo bolo. Áno, je to sýpka. No čo, bude sa s nimi dať kecať? Podľa mňa ani nie. Ale tu je niečo. Pekné. Aha, kosa. Tá mrazivá kosa. To sa bude páčiť. Elfici nemrtvej. Toto vyzerá ako cintorín. Milé miestočko. Určite si ho pôjdeme pozrieť. Sú tam... A kňaz Erastila. Nič. Tak poďme si pozrieť nápisy na hroboch. Zabíjal zločincov. Zabil ho strom. O jedného nešikovného drevorúbača menej. Nikdy nedokončil ten most. Že by to bol odkaz na niečo. Toto je čo? Rastil. Rastilov chrám. Myslím, že ani títo nebudú zhovorčiví. Ale za kostolom sme videli hromádku. O, ďalší artefaktík. Kapustička. To ešte nemáme. Podľa mňa je dosť nešikovné v tom rozhraní grafickom, že treba každý predmet zbierať cez túto tablicu. Rolnícka žena. Ako sa nám páči Varnhold? No moc ani nie. Dobre, toto nechceme. A vrátime sa asi tuto hore, tam pokračovať. Za sýpkou povedzme, ono toto je vlastne koniec mapy, aspoň to vyzerá. Dosť malá mapa, keď sa nad tým tak zamyslíme. A tu už je breh. Rieky, dosť veľkej rieky. Že by sa zvečerievalo, áno. Takmer 10 večer a ešte je svetlo. Inak neviem, či to nie je bug. Aj keď asi to je všeobecná skúsenosť. Ale striedanie dňa a noci v tejto hre funguje veľmi prapodivne miestami. Nejaký most alebo čo, a tu je molo. Toto je ten smerovník. Ideme teda k tomu molu pozrieť, alebo k rieke, že či sa niekam nedostaneme. To je to, rybár. Hlavne, že má meč. Čau. No čo, prievoz žiadny? Lebo že na druhej strane má byť pevnosť. Ale zjavne, tam je nejaký popis ešte, ale vidím, že je zase okraj mapy, tak to prejdeme. Aj tu je okraj mapy. A tu čo, nie je tu exit? Nie je tu exit. Aha, tu dačo je.
náhrdelník, prachy, potraviny. Heart of Ira. Zaujímavé. Smrad rýb sa šíri z tohoto, z tejto budovy. Aha, Megar Varn, to je šéf. Zniž ceny. Proste nemôžem, vaša milosť. Dostal by ma to do biedy. Koho si myslíš, že takto odžubeš? Nebol si v restove dlhý čas. Gilda zvýšila ceny a aj stráže stoja oveľa viac. Zaujímavé. Takže trpajzlík ho naťahuje. Skúsime takto. Niečo má? Á, celkom zaujímavé. Aj keď nič také mimoriadne vlastne. A z toho, čo mám ja, myslím, že nestojí nič za priamy predaj. No ale Megar, vysoký, robustný chlapík, pár bielých jaziev mu križuje ksicht, vlasy má zopnuté vzadu do ocásku a ešte aj slušná korba. Je naštvaný kvôli tej hádke, ale ako ma spoznal, tak sa široko usmial. Koho nevidím? Selurin, kamoško, vítaj vo Varnhode. Dúfam, že si nemal cestou žiadne problémy. Á. Že nemá na Valériu, si vieť. Soráč. Fajn. Dobre. Čiže nemohol som odolať návšteve, zvlášť po tvojom pozvaní. Pozri sa to z inej perspektívy. Je to šanca preskúmať tvoju východnú hranicu a uistiť sa, že tu máš spojencov. Je to lepšie vidieť na vlastné oči, ako sa spoliehať iba na moje slova. Mhm. Preberá bohatstvo krajiny do svojich rúk, ukázal som hlavou na kupca. No, skúša pri najmenšom, musím priznať, že dobytie týchto krajín bolo veľa jednoduchšie ako kontrolovať lakomých kupcov. Vidím, že sa to tu pekne rozbieha. Áno, ale veľa musíme ešte spraviť. To, čo vidíš, je len začiatok. Varnhold má žiarivú budúcnosť. Stačí počkať. Budúci rok začneme budovať cestu do tvojho hlavného mesta a rozbehneme obchod po rieke s Restovom. A práve teraz Dunsward nie je zrovna priateľská krajina, ale chcem to zmeniť. Tak rýchlo, ako sa nám podarí tu pevne usadiť, začneme čistiť krajinu od príšer, monštier a zločincov. Ľudia sa musia cítiť bezpečne. Plánuješ aj nejakú expanziu? Momentálne toho máme viac ako dosť. A v budúcnosti kto vie. Chvíľu si ma prezerá a potom vybuchol smiechom. No nemyslí si, že začnem pochodovať k tvojmu práhu. Na východ odo mňa je dosť zeme, bez toho, aby som prichádzal do konfliktu so svojimi spojencami.
Si si istý? Dávaj si pozor, pretože ja na teba budem dávať pozor. No áno, stretol som chlapíka, ktorý bol na ceste do Tors of Levenis, to sú vlastne tie krajiny na východ. Počul si o Vilasovi Gundersonovi? Ha, samozrejme, príští z neho energia, ale je trošku strelený. Našťastie strátil viac času hľadaním jeho imaginárnych pokladov a to ho dostatočne zamestnávalo. Cestou sem som stretol veľmi zaujímavého starca. Á, Kefal Lorentusa, môjho čarodeja. Nedá sa povedať, že by bol zrovna zhovorčivý, ale pokiaľ ide o jeho znalosti kúziel, tak je bez konkurencie. Občasní miestni prinesú zaujímavé objekty, ktoré vykopali niekde na poli, alebo na ne natrafili pri hliadkovaní v divočine. Ak ten objekt vyzerá zaujímavo, posielam ich za Kefalom, nech oddelí zrno od pliev. Opýtam sa ťa priamo, s kým ešte si v spojenectve. Asi máme viac spoločného, ako si myslím. Pravda je taká, že neverím nikomu, kto je od nás na severe, čiže vlastne restov. Posielajú ľudí, ako sme my, aby za nich robili špinavú prácu. Ty a ja zdieľame túto hranicu Selurin a radšej by som sa spoliehal na naše spoločné záujmy ako susedov, ako na nejakých vzdialených Swordlordov a všetko, čo si oni predstavujú. OK, Megar, my pomaly pôjdeme. Dobre, toto bola v podstate, nazvime to, že zaujímavá návšteva. Aj keď sme sa až tak veľa nedozvedeli zase. Pekné. Ale sme si kamarátsky pokecali, čo nemusí byť zase také úplne zabité. Ešte to tu trošku prešmejdím. Fajn. Skúsim ešte raz. Poďte otravovať Varna so všetkými vašimi záležitosťami. Mám lepšie veci na práci, ako sa baviť s týpkami, ako ste vy. No, dobre. Takže, mohli by sme si tu vlastne oddychnúť, ja si myslím, že tu bude oddych za 8 hodín a ešte sa pozrieme na ten náhrdelník, čo sme našli. Chráni pred vyčerpaním a keď sa aktivuje, tak blízke tvory k nositeľovi dostávajú 2d6 zranenie za kolo a musia uspieť v záchrannom hode, aby neboli. Moment, to je pekné, len ona má natural armor vlastne. Natural armor, keby takú dvoječku mala. Čo je toto? To by sa strašne hodilo podľa mňa Octavii, lebo ona sa ľahko unaví. Len problém je, že by potrebovala potom Ring of Protection aspoň plus 2. Aby s tým mohla normálne fungovať. Čiže momentálne jej to asi nedáme, lebo nie je až taká dobrá, čo sa týka ochrán. Ale keď jej trošku vylepšíme vybavenie, tak by som povedal, že by mohla ten náhrdelník dostať. Čiže ja ho asi posuniem
Niekde... Tak, dobre. No aj tu je čarovná bakula. Aha, ľahká kuša. Tu by sme mohli predať, ale s tým už dojdeme domov teda. Fajn, takže ja by som povedal, že môžeme oddychnúť. A môžeme sa vydať ďalej. All according to plan. Wow, tak nás to vyhodilo. V podstate dosť ďaleko. Opačným smerom. Toto je Silverstep, však je to za hranicou. No uvidíme, uvidíme. Čiže vlastne... Hej. No, mohli by sme sa pohnúť smerom k domovu. Sme čerstvo oddychnutí, takže by to nemal byť až taký problém. Ale nepoznáme vlastne cestu, musíme sa napojiť sem. Takže poďme na to. Je 13. skoro ráno. No, tam teraz asi nepôjdeme. Hej. Nic moc teda. Ale dobre, môžeme teda ešte raz. Klasická zostava, čo ide do Haggisu. Môže byť. You smile rarely, Valerie. What troubles you? Nothing. I laugh when there is something to laugh about. Right now I'm busy thinking about how we're going to survive these wild lands. Uha, dlho trvalo. No a teraz máme možnosť ísť do Ancient Mine. Tak sa poďme pozrieť. Fajn, takže sme v lokácii, kde má byť nejaká tajná braňa. Cesta hore, mapu tohoto typu sme už videli. No, asi by som ich mal ale skryť, však možno tu bude nejaké blbé prekvápko. Tu je naozaj vstup do nejakého podzemia, ale je zatrasený. Aha, prastará vyverna. No, tak tie sú jedovaté, takže dúfam, že chalan má niečo ako... Spomalenie jedu? Nie, nemá. Blbé. Ale tak skúsiť to skúsime. Ona, Adayana. Ona, Adayana. Ona, Adayana. I am prepared. Ama, so, Taya, ha, I, read it.
Who will prevail? Dobre. No a môžeme ísť na to takto, že jedno kúzlo, druhé kúzlo. Ono by to chcelo, áno, k obranným hodom, samozrejme takto. Musíme preliečiť túto kolegyňu. This won't kill me. Aha, tak to je blbé. Ona to schytala. Alright. Aha. No až teraz to ustála, takže ešte by sa chcela nejaká restoration. Dobre, aj ona sama by mala mať nejakú restoration. Ešte. Ako je na tom vlastne presne? No a ešte stále má o jedno menej ako máva. No dobre, tak poďme ho vypýtvať. Aha. Aha. A to je plus dvojka. No, kto má najnižšie ACčko? Toto má... Aha, lovecký. Tak tam sa to samozrejme nedá dať. Ale tu na pani kolegyňa má napríklad plus jednotku. A keď jej dáme tu plus dvojku... Aj keď my sme jej chceli dať iný náhrdelník, ale ten nemáme. No. Môže byť takto. No a teda poďme prehľadať veci. Čo je toto? Majetok rodu Trestrinovcov. Mhm. Čiže malo to niekto obcikané. Stále je otázka, že či tu ešte nebude nejaká skrytá záležitosť, pretože... Prečo by nebola? Ale vyzerá to, že je odtiaľ to iba jedna jediná cesta. A že sme preskúmali úplne všetko, tak dobre, no tak poďme preč.
a šup domov. Na toto som zvedavý. To sme zrovna nechceli natrafiť. Enemy approaching. Oho, Smilodon, tak to je v pohode. Teda dúfam, že to je v pohode. Ona ešte stále má na sebe veci. Dobre. Tak sa nepodarilo. Toto je nový typ mapky náhodného stretnutia, ale ja tipujem, že ani v tomto prípade nebudú žiadne nič zaujímavé. Čiže ako býva zvykom map náhodného stretnutia, tak je prázdna a nič tam nie je. Zostáva dúfať, že domov sa už dostaneme relatívne bez problémov. A sme tam. A už je 15. ráno. Tak to bude docela rýchlovka. A môžeme ísť priamo do trónnej sály. Dragon, to je ten, čo došiel pre tú kompenzáciu. Poklonil sa ticho si odkašľávajúc do svojej brady. Vaša milosť, prišiel som sa ospravedlniť. Predpokladám, že som bol trochu nezdvorilý počas mojej poslednej návštevy. Mávam zlú náladu. V horách ma zvykli volať Grumbler. Ja som zrovna neočakával, že moja prosba bude zobratá vážne. Nikto nechce zdieľať nič s cudzincami, aj keď ich požiadavky sú oprávnené. Oceňujem, že ste sa tým zaoberal a prijmite tento darček. Dostal som kladivo. Dúfam, že mi bude dobre slúžiť. No, žiaľ, nemám nikoho, kto by vládol kladivom. Je to dobrý kus roboty, ale nie je to majstrovský kus. Majstrovské diela sú vzácne, podaria sa raz za život. Ale ja mám určitý nápad, ako použiť našu rodinnú relikviu pre vašu väčšiu slávu. Ale budem potrebovať vašu pomoc. Príďte ma navštíviť, ak máte záujem, a poviem vám viac. Ďakujem ti za darček. Bolo mi potešením. Výborne. Takže. Dostali sme kladivisko plus 1 a proti obrom, čo je celkom zaujímavé, len sa to tak celkom nehodí k tým zbraniam, ktoré majú k dispozícii moji členovia týmu. Tak čo, no tak hodíme ho tu na do pokladničky. K ostatným zaujímavostiam. A mohli by sme ešte trošku prekopať inventár aj z inej stránky. Totiž môžeme ísť za storytellerom, predať mu, čo sme našli.
Čiže klasicky tie naše... Roslanské mince, jasne. Driádi. Token. Symbol. Žetón. Hej. Koloran. Aha. Cyklopská ríša. Dobre. Psia známka, jasne. Áno. Čiže niečo, čo mám, má ďalších 5 kúskov. Ja sa idem pozrieť, že či náhodou už... Lebo to môže byť ten zlomok toho prstenia. A ešte tam máme tu... Tak zlomok prstenia určite máme. A ešte máme ten kožený kúsok, tento. To je iný kúsok, aha. No dobre, takže to vyzerá, že tohoto bude ešte 5 kusov. OK, no máme 27 tisíc. A môžeme ešte upgradenúť. Kosu tu na... To je plus jednotková a toto je plus dvojková. Takže zjavne sme si pomohli. A môžeme ísť popredať nadbytočné veci, len teda už keď to máme takto, tak by sme mohli plus jednotka, plus dvojka, plus jednotka, plus dvojka, plus jednotka. Tu plus jednotkovú proste máme, to je... Á, on nemá. Pomôže mu to? Pomohlo mu to, dobre, tak... Aspoň tak. Dobre, takže predať ideme kosu, kožušinu, perly. A časť týchto ďalších vecí asi tiež. Toto je zaujímavé. Zase krv si rozumie Amiri, aj keď na ňu nemá zrovna špecku. Fajn, máme niečo nové tu na... Tak, to sme vyriešili, to si... To je jasné. Pre nich myslím, že nemáme novú úlohu. Toto sme vyriešili, to je pravda. Takže. All according to plan. Ideme si ešte zaobchodovať.
tak starý dobrý Hosuf. Veľmi dobré veci by boli možno Cold Iron, lebo tie majú bonusy proti výlam a im podobným bytostiam. Problém je, že zjavne nič také nevidím. Aj toto by sme vedeli oceniť teda, ale 8000 je 8000. Na to momentálne tak celkom nemáme. Aj keď máme vyše 27000, ale no čo tu na ešte máme. Toto je veľká vzácnosť samozrejme. Toto je, aha, jasne. Ľahká kuša, tu nepotrebujeme. Lektvár k lektvárom, samozrejme. Presunieme. Ďalšie drahokamy. No, aha, a tu sú ešte nejaké ďalšie veci, ktoré sme tak celkom... Full plate. Tak nie je to očarované, tak môžeme sa toho zbaviť. Mighty Constitution by sa možno aj mohlo niekomu hodiť. Aj keď zatiaľ až také využitie nevidím. No, z toho do ďalšieho by som zatiaľ asi nepredával nič, takže predám len toto, ale o čom by som veľmi uvažoval, on má vlastne Bag of Holding, ten úplne najväčší za 25000 a ten by mohol byť zaujímavý na vláčenie veľkého množstva koristi a peniažky pomaly by aj boli, takže toto predáme. A ideme si pozrieť, že komu sa môže napríklad hodiť ten opasok a tak ďalej. Aha, ešte sme mohli tieto drahokamy, ale tie môžeme niekomu inému. Takže lektvary. Liečivé kúzla. Liečivý lektvár. Presunieme. Takže ešte tieto dva artefakty schovať. No a má a výborný. Má. Mighty Constitution je tu celkom obľúbená zábava. A vidím, že tieto nemajú. Takže moment, ona má 16, to je dosť, čo jej... Čo jej segra. Tá má 18, takže samozrejme, že tu viac treba. No potom k ochranným hodom, pardon, záchranným. Zrovna Amiri je taká, že
dosť schytáva kadejaké kúzla a podobne, len toto sa jej hodí, pretože ona má zvieratko a toto sa jej vlastne tiež hodí ako bojovníčke v prvom slede. Takže niekomu inému. Len komu? Najprv by som dával stálym členom. No, povedzme. Tak. Dobre. No a máme 28 tisíc, čiže mali by sme ju v podstate aj na ten bag of holding. Ešte by som urobil takú fintu fňa, že by som predal túto knihu, tu už zjavne nebudeme potrebovať. Prečo je to vyčernené, však s ňou sme už kecali. Ukáž, čo máš. Tak, ešte zaujímavé by mohlo byť, že či nemá niečo. Nemá. Zaujímavé. Také na prvý pohľad zaujímavé, lebo inak tie knihy na niečo asi budú. Len o tom nevieme. Fajn. No a teraz sa môžeme ísť pozrieť, že či máme čo riešiť a áno, ešte schovať, povedal by som, že prebytky do našej pokladnice. No a tých prebytkov je samozrejme viac ako dosť. Čiže ešte sme našli. Ďalší dokument. Ďalší artefakt a ešte jeden artefakt. Čiže týchto treba 5 podľa všetkého. Roba vody. Aha, to je bonus proti kúzlam. Ja by som ju zatiaľ nechal. Aj keď si je ťažko predstaviť, že na čo presne by bola dobrá. No a toto je vlastne na predaj, lebo Amiri má taký istý. Dobre, myslím, že celkom sme to vyriešili.
Takže keď už sme sa bavili o tých predajoch, ideme ešte aj toto vyriešiť, čo som prehliadol. Nech to máme za sebou. Má Kodajrn záležitosti, ale zase sú mimo toho, čo ovládajú moji členovia družiny. Takže to sú šutráčiky. Frost Greatsword a tým sme asi vybavení. Hej, a Miri by mala mať Frost Greatsword. Áno. No dobre. Vlastne ešte sme tu mali ďalšie dva lektvoše. Do toho zeleného radu. Ale ten už sa nám zaplnil, takže takto. No môžeme ísť vládnuť, už sme snad na nič nezabudli. Takže o dva dní končí Octavia. Inak nič nové, nemusíme sa starať. To je výborné. Takže ako je zvykom, pred ďalším pokračovaním sa vyspinkáme. Môžeme si k tomu znovu zobrať aj Octaviu, ako je našim dobrým zvykom. Máme ešte stále večer toho istého dňa, takže sa môžeme rozhodnúť, že kam pôjdeme ďalej, ale to už si necháme na budúce.